Ideme do DM-ky, pretože tam nakupujeme vždy výhodné za stabilné ceny. V pomere cena, výkon, kvalita. DM-karské produkty sú veľmi kvalitné a ideme si ukázať top 5 produktov pod 3 €. Lip Oil Glaze. Je to vynikajúci olejový produkt na pery. Nájdete ho v rôznych farbách. A ako dôkaz, že cena je nemenná, je to napísané tu. Tu vždy nájdete, odkedy cena nebola zvýšená. 2,95 a cena je stabilná už viac ako rok. Nádherná farba, táto tu milujem. Sprcháč, môj obľúbený, najobľúbenejší, taká jemnúčka vôňa, zanecháva pokožku hydratovanú a stojí 2,25 od 5. mesiaca 2022. Ja milujem tieto intimné obrúsky, ktoré si brávam vždy na cestu, do kabelky alebo len tak doma. Sú naozaj refreshing, stoja 2,25. Obrúsky, ktorými upracete všetko doma, naozaj každý jeden povrch. 1,25 € a neboli zvýšené od roku 2022. 4. mesiaca na tieto obrúsky už si držia tú istú cenu zo pár rôčkov. Takisto od roku 2023 nebola zvýšená táto omačka Arabiata, ktorá je najlepšia možnosť, ak sa vám nechce variť. Je naozaj výborná a stojí 1,95 €.